Monika Utnik-Strugala idú Vianoce. Milé deti, do políc knižnice Ružinov pribudla knižka, ktorá vás očarí nielen svojimi krásnymi obrázkami, ale aj informáciami týkajúce sa najkrajších sviatkov v roku. Áno, sú to Vianoce. V knižke sa dozviete, prečo sa Vianoce oslavujú v decembri. Zistíte, či vianočné darčeky dostávajú deti na celom svete v rovnaký deň. Okrem toho sa aj naučíte, prečo zdobíme vianočný stromček a kto vymyslel prvé vianočné gule. Preto treba navštíviť knižnicu Ružinov a túto knižku s názvom Idú Vianoce požičať si a doma pri stromčeku si z nej zaspievať známe slovenské koledy. Už teraz sa na vás tešíme.